Ďakujem pekne za slovo. Dávid, ďakujem za perfektný úvod. Ja dúfam, že sa naladím aspoň na takú tú frekvenciu posolstiev, ktoré zazneli od vás, ale aspoň za pokus to stojí. Toto je realita na Slovensku. Takmer 3000 samospráv, 20 miest má menej ako 5000 obyvateľov, 10 miest má nad 50 000. Otázka, Poprad už klesol alebo nie? Dobre, takže stále je to korektné, takže máme 10 miest nad 50 000 obyvateľov, takže hovoriť o Smart Cities pri takomto pohľade je trošku divné. Napriek tomu nám nič nebráni, aby sme povedali, že z 3000 samospráv má 2661 do 3000 obyvateľov. 96% sú obce, ale poviem, ako to cítim, sú dediny. Slovensko je typická dedinská krajina. A okrem toho všetkého, zo 79 okresov je 36 prihraničných. V prihraničí žije 48% populácie, teda takmer 2,2 milióna ľudí. Ak sa bavíme o eurofondoch, aké je čerpanie alebo nie je, za zmienku možno stoja dva argumenty, dva príklady. Slovensko-poľská spolupráca je vyčerpaná takmer na 100%, Slovensko-Rakúska je na 2,7%. Áno, môžeme hovoriť o tom, že čerpáme peniaze vďaka poľskému ministerstvu, nevďaka našemu. To je vec vkusu. Na druhej strane budeme musieť korektne povedať, že Rakúšania zrejme už chcú niečo viac a nadstavbu, ale nám s Poliakmi stačia zatiaľ cyklotrasy a podobné veci. Prosto na tom sa asi zhodneme, je to regionálne špecifické. Takže čo sa týka procesu, ako s týmto projektom ideme vo vzťahu k samotnej reforme samosprávy, toto sú čísla, ktoré ukazujú, že dnešný systém je funkčný. On fakt funguje 30 rokov. Ale musí byť lepší. Preto tie dáta, ktoré získavame, ja už v budúci mesiac budem mať porovnanie preneseného výkonu štátnej správy na Slovensku a zistíme, že najväčší sponzor štátu je samospráva. Pretože platí úradníkov, ktorí robia v mene Slovenskej republiky, pretože platí za prenesený výkon štátnej správy. Teda štát je taký frajer na účet volaného, že si niečo objedná, ale zaplate to vy. Takže to budeme prezentovať budúci mesiac, ale pôjdeme ale do ďalších vecí, aby sme si mohli porovnať, ako ten systém funguje reálne u nás a ako funguje v susedných štátoch, aby sme si potom na konci dňa mohli povedať, ak toto je požiadavka, chceme to zmeniť, tak toto bude zmena k lepšiemu, pretože v tejto krajine sa to osvedčilo takýmto spôsobom a u susedov to funguje lepšie, pretože tak sa majú veci. Pravdou je to, že keďže Slovensko je tá typická prihraničná krajina, tak takmer 50% miest za obcí v prihraničí spolupracuje buď sporadicky, alebo intenzívne s okolitými samosprávami. Tu sa ukazuje, že ten rozmer toho smart dnes je už o porovnávaní. Porovnávame si cenu mobilov, porovnávame si, kto má v piatok Orange a kto má Telekom. To sú už bežné veci. My sa začíname teraz aj porovnávať, prečo susedia v samospráve, starostovia, primátori v Poľsku, v Maďarsku, v Čechách niečo dopriali svojim obyvateľom viac, ako je to u nás. Mirko Zborovský je toho príklad. Dvakrát bol na Slovensku v území, odkedy odišiel druhýkrát zo Slovenska s prezentáciou, tak doteraz mu chodia križiacké výpravy zo Slovenska starostov a primátorov, ktorí chcú reálne v praxi vidieť, ako to koleso u neho sa rozbehlo, ako sa točí, aby sme my nevymýšľali koleso v oblasti smart odpadové hospodárstvo, ale skôr skopírovali jeho úspech. Lebo ten jeho úspech je dôkazom toho, že jednoducho to koleso ide tak, ako sme chceli, a stále je to výhodnejšie sa inšpirovať, ako vymyslieť niečo, kde stratíme čas, energiu, chuť a zistíme, že lepšie to bolo zaj skopírovať. Takže to naše prihraničie nie sú lacné víkendové nákupy, ale skôr spôsob inšpirovať sa a je to aj tlak na verejné politiky. V júni minulý rok sme robili prieskum na vzorke netuším akej, reprezentatívnej z jednotlivých 9 veľkostných kategórií miest za obcí, kde nám starostovia a primátori napríklad povedali, že 54,2% z nich vie, čo predstavuje smart, s tým, že 75% z nich je presvedčené o tom, že smart má prínos pre modernizáciu samosprávy. Teda tie mesta a obce sú nastavené na modernizáciu, vedia, že to, čo je teraz, je zotrvačnosť, ktorú potrebujeme pozitívnym spôsobom nasmerovať, ale veľmi dôležité a potešujúce aj fakt, že takmer 74% z nich vidí prínos smart pre medziobecnú spoluprácu. Ten prínos je dôležitý práve preto, lebo 2661 obcí má do 3000 obyvateľov a my sme ozaj odkazaní od spolupráce, lebo ak sa dnes Solitérovi podarí úspech, je to možno viac náhody ako premyslených krokov. Takmer 74% z nich zo starostov a primátorov potrebuje viac informácií o medziobecnej spolupráci. Ale to je korektné, to je správne, toto je reálny popis. Ak máme 2600 obcí do 3000 obyvateľov, žiadna z nich si nemôže dovoliť najlepšieho právnika, najlepšieho experta na verejné obstarávania, najlepšieho človeka, ktorý dokáže aplikovať projekt do praxe. To neexistuje.
Preto to, čo chceme vytvoriť aj my projektom, sú centra zdieľaných služieb. Naučili sme sa zdieľať už čokoľvek. Zdieľajme napríklad odborníkov, jedného človeka na jednu oblasť pre viacero samospráv. Ak tu bol spomenutý operačný program Efektívna verejná správa, tak my dnes sa môžeme pochváliť práve tým, že napríklad Úrad na ochranu osobných údajov práve vďaka operačnému programu Efektívna verejná správa ide nastavovať ochranu GDPR podľa regiónov, aby v regiónoch dokázal vyškoliť ľudí zo samospráv, aby samosprávy neboli odkázané od toho, že vyvážajú peniaze expertom na GDPR, ktoré vám predajú tých istých 10 strán ako všetkým susedným obciám, akurát bude rozdiel v dvoch alebo v troch stranách a na konci zistíte, že aj tak máte vy tú zodpovednosť, nie tí, ktorí si od vás kúpili. Takže pravdou je to, že toto je tá medziobecná spolupráca a ak hovoríme, netuším, ktorá prezentácia bola o tom, že podpora najmenej rozvinutých okresov. To bolo tak, ťažko povedať, že ktorý je u nás najmenej rozvinutý okres, ak máme 79 a tých najmenej rozvinutých je 20 a evidentne budú pribúdať. Pravdou je ale to, čo tým okresom dokáže dnes najviac pomôcť, je jasná filozofia to, že vieme, že nielen eurofondy alebo EIBčka, ale alternatívne financovanie municipálneho rozvoja. Možno PPP projekty vďaka tomu, že sa nerátajú do verejného dlhu. Možno komunálne dlhopisy vďaka tomu, že sa nerátajú do dlhu a dokážu sa kumulovať spojením spoločného majetku. Možno práve alternatívne financovanie skrze možnosti, ako je to, že priemerné okresy, ktoré majú 22-25 dedín, majú 2000 stĺpov osvetlenia, ale 25 tendrov na nákup elektriny. To znamená, že aj tu robíme aktivity s Úradom pre verejné obstarávanie. Zhodou okolností dnes a zajtra je vedenie úradu v Prešove, kde sa stretáva jeden deň, majú výjazd so županom a s Vúckou a druhý s komunálom, aby sme hovorili o tom, ako im pomôcť metodicky nastaviť práve tie aspekty smart ekonomické, ktoré nebudú hovoriť iba o technológiách, ale o filozofii, lebo to smart, či chceme, či nie, je kombinácia gazdovského rozumu a technológií. Smart práve z tohto pohľadu nie je zľava ani prosto výpredaj technologických riešení. Skúsme sa možno zhodnúť, že je to komplexné, inovatívne a udržateľné riešenie. Mirko, ja opäť pozerám na teba, lebo tvoje komunálne odpady prežili niekoľko volebných období. Je evidentné, že sú komplexné, je evidentné, že sú inovatívne a je evidentné, že prežili viacero volebných období a preto sú udržateľné. To znamená, že toto sú tie aspekty, tá skúška správnosti, ktorá hovorí o tom, že smart nie je modný hit. Ak sa tu dnes bavíme o filozofii a o veciach, ako je zatepľovanie, je to síce fajn, veď ktoré mesto nechce byť smart v oblasti energetiky? A povedzte mi, aký má význam, ak mesto deklaruje, že bude smart v oblasti energetiky a vyberá daň za stavebné lešenie, ak si ľudia idú zatepliť panelák. V čom je to smart? Že sme zobrali tých zopár drobných od mesta? Od ľudí? To znamená, že jednoducho, ak sa samospráva chce odpáliť na cestu smart, tak jednoducho musí si urobiť sama k sebe dovnútra audit, aký zmysel, aký prínos môže urobiť vlastným pričinením, aby až potom vedela, na čo dokáže nabaliť peniaze, na ktoré opatrenia, ktoré budú komplexné, inovatívne a udržateľné. A v tejto súvislosti úplne posledná vec, to, čo dnes po tých výjazdoch po regiónoch ja zisťujem, že smart z času na čas ako agenda je módny hit a naberá také kontúry, ktoré sú ešte z e-governmentu. Je to na opatrení e-governmentu, ktoré nedopadli skvele. Platíme, nevieme komu, nevieme koľko, nevieme za čo, ale v kuse platíme. A skúsme sa možno dohodnúť na tom, aby práve tá agenda smart bola o realite, aby sme nezistili, že platíme agentom za teplú vodu, lebo ponúkajú niečo, čo je in. A možno to, čo mi napadlo, memorandum o spoločenskej zodpovednosti, ak tu každá predriečnička spomínala všetkých aktérov v oblasti smart, tak urobiť takúto deklaráciu, aby starostom, primátorom neklopali na dvere agenti s teplou vodou, tak ako niekomu vyvolávajú ľudia, ktorí predávajú bambusové ponožky, tak je ďalšia skupina ľudí, ktorá skloňuje smart a vám ponúka to, čo nepotrebujete, akurát dnes je to super, lebo je to lacné, lebo je to in. A na konci dňa vám to môže byť o ničom, lebo ak nemáte filozofiu, tak vám nepomôže ani lavička, ktorá je v zime studená, v lete teplá, akurát je smart, lebo má nabíjačku. To je z mojej strany pre túto chvíľu. Hádam všetko a dúfam, že aj ten čas som dodržal. Super, ďakujem krásne.